Takže čaute, tu je Jakub alias Playman a vítam vás u novej série z Goat Simulator. Wow. To je hra, ktorá je tak súprová, že sa mi to až hodilo na natáčanie. Takže ideme si ju zahrať. Je to vlastne koza, ktorá ničí všetko. Tak, sme tu. Jo, koza. A idem do toho. Au. To je špina. Poď sem. A možno. Cieľom tejto hry je všetko ničiť. Yeah. Blocky jump. Vidieť. Chcem to dohľadnú štošku. A ešte zlatú štošku. Zlaté složky hľadať. Neviem vycúvať. Uražil som. Ale tu tam bola nejaká... Čo tam stojí, neviem prečo. Neviem, čím sa chytá. Asi kvečkom. Nie, kvečkom je nič. Toto. Aby som umrel. Akože, ako keby som umrel. Tak je. Ečko. Chcem sa ťa chytiť. Chytil som ťa. A ideme! Bežíme! Au. Dobre. To stačilo. Ideme vyliezť na domček, počkajte. A to sa, pozrite. Pozrite, čo spravím. Čaute! Hej. Čaute! Ďakujem tu reálne. Všetko ničíme! Spina, poďem! Tu sa sekol. Mečikal futo! Jak to majú pekne urobené. Ničíme to! Ideme hore. Čo? Ideme si zahrať. Musím si to spraviť priestor. Erko. Som tomto lama. Toto nikdy neviem. Wow. Dobre, serem. Všetko ničíme. Zlatá soška. Zlatá soška. To neviem, čo to je. Skriňa dajaká. A to všetko ničíme. Útok kozy! Nie. A tu je ďalšia počítačová miestnosť, vypadni! Všetko! To čo to robil za polohy? To nie. Chcem ísť dole. Tak, a vidím si. Čo to robí? Špina. Oh shit! A vojde, a vyjde v týmto.
Máme ako party. A tu im to nabehnem. Hello! Idem na ten domček. Počkaj, jak sa robia? Počkajte, jak sa robia tieto flipy? Neviem teraz. Slow motion. Chcem slow motion, aby som vedel lepšie nasmerovať. Počuli ste ma? Tak to je dobré. Čakať. Mám vylez na tú budovu. Zájem. Raketka. Poďme. Toto. Musím si to vybrať. Na cestu. To môžem ísť do garáže, to mám rád. Au, jak som vrazil. Jau. Haha, to. Chvíľku budem končiť. Dám 2 videá za sebou. Toto čo je? Dále. Ej, ponožka. Tak, zobral som ja. Je to najlepšie. To ma odhodí až ďaleko. Takže nemusíte sa strachovať, ja si to... Zase chytí to ten stroj. Au. Dám hneď potom video. Ďalšie. Aha. Ohoho. No poď, máme sprinting. Au. Au. Proste všetko. Bombardujeme všetko! Dobombardujeme to potom, lebo... budeme končiť, takže... Keď sa vám to páčilo, dajte like! Keď sa vám to nepáčilo, nedávajte nič. Napíšte komentár, čo by ste chceli do ďalšieho dielu, ale nestihnete, lebo ďalší diel bude hneď potom, takže... Tešte sa na ňo a budete sa, lebo hneď potom bude ďalšie. Dobre? Takže... Čusík, pusík! Choďte do... Ty buzík! Čus bus!